Natáčam. Počkaj! Tak toto... Daj prečo ruku. Tak toto bude prachu zapálené do piče a to bude taký horec, že to bude až piči. No, zapále to. Piči. Dúfam, že sa to podarilo. O, kurva. A koľko ľudí sa nespravilo? Počkaj, tam bereš to zlý. Ja? Nej si chuj. Dobre, rob ďalej. Nebudeme to zatvárať. A Marko, ty strašný chuj. Trbo, než natáčať. Natáčam, ešte horí. Kurva. Horí. Dobre. To sa chytí. Nehaj to ty kokot, už sa národu. Pán druh. Á, piče. Áno. Ej. No piče, to bolo hen. A ešte sú tam kokot. Kurva. Ja to jebem. Hej, daj tam ešte tieto, čo sú tu. Hej ty kokot. Daj, čo sú tu ešte. Do piče. Daj ešte hej, čo sú tam. Keď to budem kokot Tak zapalovať. si zoberú tam 3 alebo 4 a tu sú 3. Takto to nehaj, bude dobre. Vyzerám. Ešte zapál. Alebo podrž mobil. Nepodržím ti. Natáčam, ale daj drž tú ruku do piči, nevidím. A tu máš ďalšie 3. Do piči si hovno spravil. Ale on za chvíľu pôjde, hej, horí to. O do piče. Nedaj mi telefón. A že mobil to, že áno, hoď tam. Na to trošku. Ďalšie 3, nehora? Ohníček, vyjebaný. Popečeme si ma. Počíme si ma, ty kokot. Ja, piče. Kurva. Ohníček, šalala, kurva. Do piče, smrti to tu jak kľudme. Spalili tvoje trenky. Ja, do piče. Kokot. Aha, pali to ty buzerant. Čo myslíš, ne? Sorry. Oheň studí. Kúpime ešte ďalšie 2 kravičky. Hej, nemáš aspoň 10 centov? Kúpme si 3 a ne 2. Toto sa mi ľúbi do piče. Toto, dajme si ešte špilkačky, povedzme to mamka, ne? Mám nejaké klobásky do piče, jak sa to až moc rozširuje? Nefúč veter drnutý. Tak to chodme, ne? Do piče! To je oheň. Ty sem chod, ty buzerant, do toho to fučí. Ó, všetci tieto sú v piči. Ne? Piče, ja to tam. Ja to zapál. A ty budeš nespraviť do piče. Nehaj to takto ešte. To horí. Neskočíš kúpiť 3. Vždy chod do 10 centov, nevíš, 20 centov si kúpne kokot. To ty máš ešte 60, ty drbo. 80 mám. No, ty drbo. 60 centov na 3, ne? Ej, tot, ty hravé. Ja, 27 cent. Kámo, to pomôže. Ešte 9. Dúfam, že som si stal. Ne, vybereme ho iba taká meď. Čo to je? Do piče! Keby si tu bojte, aby ste cítili, aký je to šumerát do piče. Nedosíme sa tu. Jo. Poďme fetovať. Jako dobrý čipsy. Pačík. Áno. Do piče, ty chuj. Aha, do tu je chuj, ty buzerant. Veď sa to trochu kočí peče. Na to dajte sem. Chuj. Potom tam. Ty či to páli. To bolo dobré. Aj po piči. To som už nejaké penáze. Ja! Dobre, Nechaj. stop!